Bratia a sestry, tak som rád, že som opäť medzi vami. A dnešné Božie slovo, ktoré budeme sa nad ním spoločne zamýšľať, je v Jánovom evanjeliu v 3. kapitole. Jeden z tých veršov už bol aj spomenutý, Želka ho spomínala. Budeme dnes hovoriť o postoji Jána Krstiteľa k Pánovi Ježišovi. O Jánovi Krstiteľovi pomerne hovoríme málo, ale je dobré si všimnúť, ako sa on, aký mal on postoj k Pánovi Ježišovi. Božie slovo, teda, ktoré budem čítať, máme v Jánovom evanjeliu v 3. kapitole, budem čítať od 26. po 30. verš. Ján 3, 26 až 30. Môžeme sa postaviť. I prišli k Jánovi a hovorili mu: Majstre, ten, ktorý bol s tebou za Jordánom a ty si svedčil o ňom, aj hľa krstí a všetci prichádzajú k nemu. A on odpovedal: Človek si nič nemôže vziať, ak nie mu je dané z neba. Vy sami dosvedčíte, že som povedal: Ja nie som Kristus, ale som poslaný pred ním. Kto má nevestu je ženích a ženíchový priateľ, ktorý stojí a počúva ho, srdečne sa raduje so ženíchom z jeho hlasu. Táto moja radosť je úplná. On musí rásť a ja sa musím umenšovať. Amen. Ján Krstiteľ bol zvláštnym človekom. Božie slovo hovorí, že bol posledným z prorokov. On je ten, ktorý pripravuje cestu Spasiteľovi. Podľa židovského učenia pred príchodom Mesiáša má prísť Eliáš, ktorý pripraví cestu Pánovi. My vieme, Pán Ježiš povedal práve o Jánovi Krstiteľovi, že on je tým Eliášom, ktorý pripravil cestu Mesiášovi. Bol to zvláštny človek Ján Krstiteľ. Čítame o ňom, že žil na púšti, žil striedmo, striedmo sa obliekal, žil asketickým spôsobom života. Žil tak zvláštne, že si ho všímali aj židovskí náboženskí vodcovia a preto posielajú k nemu delegáciu a pýtajú sa ho, či nie je práve on tým Mesiášom. Odpovedal jednoznačne a povedal: Nie som Mesiáš. Ján Krstiteľ obracia vytrvalo pozornosť ľudí od seba na pravého Mesiáša, na Pána Ježiša Krista. Nesústreďuje pozornosť na seba, ale na toho, ktorý má prísť po ňom. On je len ten, ktorý podľa Izaiášovho proroctva pripravuje cestu Pánovi. Aj v tých veršoch, ktoré sme čítali, vidieť, že učeníci Jánovi nie sú na tejto výške porozumenia k osobe Ježiša Krista. Keď hovoria v 26. verši: Ten, čo bol s tebou za Jordánom, o ktorom si vydával svedectvo, hľa krstí a všetci prichádzajú k nemu. Toto sú slová učeníkov Jána Krstiteľa o Pánovi Ježišovi. Ich znepokojuje to, že pozornosť zástupov sa začína sústreďovať na Ježiša Krista a nie už na Jána. Ale Ján hovorí: Tak to má byť. To je správne. Pozornosť ľudí sa má sústreďovať na Mesiáša. Nie na moju osobu, hovorí Ján Krstiteľ. A potom hovorí tú veľmi dôležitú vetu, ktorá tu už bola spomenutá. On musí rásť a ja sa musím umenšovať. A táto veta vyjadruje nielen vzťah Jána Krstiteľa k Pánovi Ježišovi, ale nám ukazuje, ako má vyzerať náš vzťah k Pánovi Ježišovi. Naše zmýšľanie má byť podobné Jánovmu. On musí rásť a ja sa musím umenšovať. A táto veta je namierená proti všeobecnému ľudskému egocentrizmu, ktorý tak vládne v nás. A my denne ako kresťania, a chceme byť aspoň trošku podobný Pánovi Ježišovi, musíme s tým bojovať. Máme v sebe všemožnú snahu stávať samých seba do stredobodu pozornosti.
Dokonca sa to môže dať aj v duchovnej oblasti, aj v kresťanovom živote. Môže sa to diať aj v cirkvi. Boží nepriateľ je tak prefíkaný, že častokrát v kresťanstve, v cirkvi ľudia si o sebe myslia, že sú viac ako tí druhí. Možno aj my ako kresťani, ako veriaci si myslíme, že sme viac ako tí, ktorí sú vonku, ako ich nazývame neveriaci. Ale nie je tomu tak. Majú rovnakú možnosť prísť k tomu istému Bohu. A môžu byť rovnako zachránení a spasení v čase Božej milosti, ktorá stále trvá. Pán Ježiš hovorí o tom, že je veľmi nebezpečné, aby sa veriaci ľudia stali podobnými farizejom, ktorí si o sebe namýšľali, že sú lepší ako tí druhí. A vyjadril to v tom známom podobenstve v Lukášovom evanjeliu v 19. kapitole, ktoré poznáme, kde tí dvaja publikána aj ten farizej sa modlia v chráme. A jeden sa modlí: ďakujem ti, Pane, že nie som taký ako ten vedľa mňa, lebo dvakrát do týždňa sa pôstim, dávam desiatky a vymenúva všetko, čo robí pre Boha. A ten druhý, tam čítame, nezdvihne ani oči k nebu, ale povie: Pane, buď milostivý mne hriešnemu. A Pán Ježiš hovorí: tento odišiel ospravedlnený. Diabol našepkával už v záhrade Eden prvým ľuďom: budete ako Boh. A ten istý pokušiteľ našepkáva aj nám to isté. Príbeh o páde Adama a Evy nie je iba dávnym príbehom z počiatku dejín, ale je to príbeh človeka, ktorý sa nechce podriadiť Bohu a vzpiera sa mu. A bude robiť všetko preto, aby vykonal a žil podľa vlastnej vôle. Kde sa v našom živote všade prejavuje to budete ako Boh, to zmýšľanie? Čo všetko zlého som spôsobil druhým ľuďom svojim egocentrizmom, tým, že som sústredil pozornosť na seba miesto toho, aby som poukazoval svojim životom na Ježiša Krista? Pán Boh však má dobrú správu a môžeme byť vyslobodení aj z týchto zápasov, zo zápasu egocentrizmu. Východiskom je Pán Ježiš Kristus, ktorý prišiel, aby našu pozornosť upriamil tým správnym smerom na živého Boha. On má rásť a my sa musíme umenšovať. Tieto slová znejú tak pekne a nábožensky, ale čo to znamená konkrétne v našich životoch? Ukazujú nám, ako máme bojovať proti vlastnému egoizmu, ktorým je tým najväčším zápasom. Máme bojovať proti zlu, ale najväčší zápas je vtedy, keď musíme bojovať sami so sebou, uvedomovať si, kde nežijem podľa Božích princípov a zásad a kde sa mám meniť, v ktorej oblasti môjho života. Viac sa musím sústrediť na naplnenie potrieb mojich blížnych, ako na naplnenie svojich vlastných prianí. Tiež by sme mali mať druhých za hodnejších od seba samých, k tomu nás vyzýva Božie slovo. A v neposlednom rade by sme mali sa učiť brať si príklad od Pána Ježiša. On bol sústredený na nebeského Otca. V modlitbách, myšlienkách, v rozhodovaní aj v konaní hovorí: konám to, čo chce môj Otec. A tak by to malo byť v živote každého Božieho dieťaťa. Konáme to, čo chce náš nebeský Otec. To je našou vôľou. Vtedy oslávime Otca, ktorý je v nebesiach. Ale k tomu je potrebná jedna dôležitá vec. Musíme sa naučiť umierať sami sebe a musíme to robiť denne a musíme v tom byť vytrvalí. Náš egocentrický život musí byť zničený. Naše ja musí umrieť. Hovorí Pán Ježiš, kto hľadá svoj život,
Ten ho stratí, kto stratí svoj život pre mňa, pre evanjelium, ten ho nachádza. A toto je ten bod v kresťanovom živote, ktorý je taký podľa mňa jeden z najdôležitejších, tomuto porozumieť. Ja musím sa umenšovať, ja musím umrieť, aby naozaj ten Kristov život bol cezo mňa viditeľný. Lenže to sa musí človek rozhodnúť. Nežiť pre seba, ale pre Boha. A to je pre nás niekedy ťažké. Táto spoločnosť, v ktorej žijeme a svet okolo nás, hovorí totiž to pravý opak. Treba si čo najviac uchmatnúť a byť dosť asertívny na to, aby sme mohli bojovať v tomto živote a v tomto svete. Ale ten obraz života, ktorý nám ponúka Ježiš Kristus, je položený na iných základoch. Na základoch, o ktorých tento svet hovorí, že sú bláznostvom. A človek sa vždy nanovo musí rozhodovať, aj veriaci človek predovšetkým, či bude nasledovať to, čo hovorí Boh, aj keď je to podľa sveta bláznostvo, alebo či bude nasledovať tento svet a bude potom možno uznávaný a veľký v tomto svete. Áno, my žijeme v tomto svete a to je úžasné a máme byť za to vďační. Kresťan má byť vďačný za život aj na tejto zemi. Nemáme hľadiť len do neba. Na strane druhej vieme, že naša otčina, naša vlasť je v nebesiach, nie na tejto zemi. Keď sa my všetci kresťania aspoň trochu budeme o to snažiť, aby sme naplňali to slovo, ktoré hovorí Ján Krstiteľ, on musí rásť, totiž Pán Ježiš, a ja sa musím umenšovať, tak naše boje proti vlastnému egoizmu by sme pristúpili k tomu víťazstvu bližšie a bližšie, lebo tento boj máme zvádzať. Našou úlohou na tejto zemi je byť podobný Pánovi Ježišovi, pripodobňovať sa mu. Nie sme takí dokonalí, ale on nám dal latku, ku ktorej sa máme približovať. A to má byť zmyslom kresťanovho života. Chcem sa približovať k podobe môjho majstra, môjho pána. Toto nie je evanjelium prosperity. Toto sa nie dobre počúva všetkým. Teraz nie som v takom prostredí. Ale musíme porozumieť tomu, že toto je to podstatné, čo Pán Ježiš zdôrazňoval. Keď hovorí, kto mňa chce nasledovať, nech vezme na seba svoj kríž deň po deň a tak ma nasleduje. A tomuto sa opäť musí kresťanstvo vrátiť, aby sme boli tí, ktorí v pokore a v bázni sme pred našim pánom. Je to krátka veta, on musí rásť a ja sa musím umenšovať, ale je to nesmierne dôležitá veta a obsahovo bohatá. Totiž to priznávam, že v mojom živote nie je všetko v poriadku. A preto musím umrieť moje ego. A to je boj, zápas na každý deň pre každého z nás, kto chce ísť touto cestou. Jedine touto cestou totiž to môžeme duchovne rásť a duchovne dozrievať, aby sme sa mohli podobať Pánovi Ježišovi. Niet inej cesty a niet skratky. Boh dal jasné pravidlá. Pán Ježiš povedal, kto neberie svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hoden. A na tvojom a mojom kríži má byť ukrižované v prvom rade naše ja, naše ego. Aby sme mohli byť v hĺbšom a bližšom vzťahu k Pánovi Ježišovi Kristovi. A jediná kladná odpoveď na otázku, ako mám prežiť svoj kresťanský život na tejto zemi, ako mám očakávať svojho pána, ktorý môže prísť ktorúkoľvek chvíľu. Pred niekoľkými týždňami jedna kniha vyvolala veľký rozruch. Ale vďaka pánovi, že on určuje svoj príchod a nie ľudia. Ale jedno, čo vieme, je, aby sme boli
pripravení na jeho príchod je aj to, aby sme si uvedomovali práve tú skutočnosť. My sa musíme umenšovať vo svojom vnútri, aby Ježiš Kristus bol viac a viac na nás pozorovateľný pre našich bratov a sestry v spoločenstve, ale aj pre okolie, v ktorom žijeme. A k tomuto nás vyzýva aj dnešné Božie slovo, aby sme toto prijali ako takú výzvu každý jeden z nás do našich životov, aby sme išli touto cestou. Chcem byť podobný Pánovi Ježišovi, ale ten krok je k tomu ten prvý krok, že jeho budem vyvyšovať, jeho budem oslavovať, jemu budem vzdávať česť a slávu. A vo svojom vnútri si uvedomím, že ja musím ísť do úzadia, tak ako Ján si to uvedomoval. Prišlo obdobie, keď si uvedomil, teraz už musí Ježiš Kristus vystúpiť. On je tým Mesiášom. Keď sa ho pýtali, či on, Ján Krstiteľ, ním nie je, tak jasne povedal, on nie je Mesiáš, on je pripravateľ cesty. Buďme Pánu Bohu vďační, že môžeme vedieť, že náš Pán a Spasiteľ sa vráti pre svoju cirkev. A tak k tomu, k čomu nás aj dnes Pán vyzýva, Ježišova cirkev, keď chce byť pripravená na jeho príchod, na príchod svojho Pána a svojho ženicha, musí si zobrať za svoje aj toto vnímanie postoja k nemu, ako mal Ján Krstiteľ. Nech dá Pán, aby sme porozumeli tým slovám a každý jeden z nás vo svojom osobnom živote preskúmal svoj život. Kde je tá oblasť, kde nie som dosť pokorný pred mojim Pánom a kde sa mám meniť, aby som viac a viac bol podobný jemu. To je cesta, ktorou môžeme duchovne rásť a viac sa priblížiť k podobe Pána Ježiša Krista. A o to má ísť každému zrelému kresťanovi. Amen. Dobrotivý Pane, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, ktoré je pravda pre nás aj dnes. Ďakujeme Ti za to, že si nám dal príklad aj na Jánovi Krstiteľovi, aký mal postoj Pane Ježišu k Tebe. A tak daj, aby sme si z toho vzali príklad aj my dnes, v 21. storočí, aby sme si to uvedomovali, že ani pre nás nie je inej cesty, len cesty pokorného nasledovania Teba. Daj, Pane, tú milosť, aby sme skrze Svätého Ducha rozoznávali tie oblasti v našich životoch, kde nie sme dosť poddaní Tebe, aby Ty si bol oslávený v živote každého jedného z nás. A keď jedného dňa prídeš pre svoju cirkev, aby sme boli pripravení, aby sme boli Ty, tou cirkvou, ktorá je bez poškvrny, bez vrásky. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že máme túto nádej a tak prosíme Ťa o Tvoju milosť skrze Svätého Ducha. Daj, aby sme žili život na Tvoju oslavu. Amen.